V medzinárodnej firme OnSemi pracujem ako team leader technickej podpory zameraný na blokové riešenia elektronických zariadení podľa špecifik zákazníka. Pracujem v priestoroch Žilinskej univerzity, kde veľkým benefitom je, že máme veľmi blízky vzťah a prístup k študentom. Študenti môžu s nami spolupracovať v rámci bakalárskych, diplomových a dizertačných projektov, vďaka čomu môžu s nami užšie spolupracovať, zažiť ten priestor a kooperáciu našej firmy s univerzitou. Takisto jedným z benefitov je využívanie univerzitných laboratórií, ktoré sú veľmi dobre vybavené. Pracujem hlavne na počítači, kde hlavnou náplňou je riešiť požiadavky zákazníka. Tieto požiadavky riešime v rámci blokových diagramov a ponúkame blokové riešenia z nášho portfólia. Od mala ma bavila technika, elektrotechnika. Už ako malý som rozoberal rôzne veci ako baterky, motorčeky. Bolo to takým mojim hobby. Postupne sa to rozvíjalo. Keď som bol cca v stredoškolskom veku, tak som sa venoval viacej tej elektrotechnike, preto som išiel aj na elektrotechnickú strednú školu a odtiaľ som už v druhom ročníku vedel, že by som chcel ísť na vysokú školu, kde som zvažoval v podstate Bratislavu, ale hlavným môjim takým cieľom bola Žilinská univerzita, aj kvôli tomu, aké mala v tej dobe už meno, plus lokalita. V roku 2009 som nastúpil na Žilinskú univerzitu, fakulta elektrotechniky s zameraním výkonová elektronika. Naučil som sa tu, ako fungujú súčiastky a ako z nich vytvoriť nejaký funkčný celok a dať to do nejakých požadovaných parametrov. Firma OnSemi, ktorá je medzinárodným pojmom v oblasti polovodičových technológií, je aj na Slovensku etablovaná už dlhé roky. V roku 2017 sme spravili rozhodnutie postaviť rozvoj globálneho centra technickej podpory na úzkej spolupráci so Žilinskou univerzitou. Boris Kozáček sa od začiatku tohto projektu stal jeho kľúčovou súčasťou. Uplatnenie našli primárne jeho technické zručnosti, či už vo vývoji, spoločných projektoch alebo na medzinárodných konferenciách. V súčasnosti Boris manažuje silný tím absolventov univerzity, ktorý je priamo zapojený do aplikačného vývoja pre elektrotechnický priemysel. Prepojenie praxe so vzdelávacím systémom je základom úspechu akejkoľvek technologickej firmy. A aj vďaka Žilinskej univerzite a ľuďom ako je Boris vieme povedať, že sme na tomto poli doposiaľ veľmi úspešní. Študentom by som určite odporučil zapájať sa do rôznych voliteľných predmetov, technických súťaží, jazykových kurzov, vďaka čomu sa môžu ľahšie uplatniť aj v takej firme, ako je OnSemi.